kvety, ktoré nájdeme na pútoch klasických kvetinárstiev, k nám neraz cestujú aj tisíce kilometrov. Práve skúsenosť s prácou v konvenčnom kvetinárstve stála za zrodom prírodného kvetinárstva Černuška v Zábudišovej. V tom kvetinárstve nás učili viazať kvety na kytice tak, že vždy sa dala nejaká špirálka a k tomu sa priložil kvietok a potom sa dala lienka na paličke alebo motýlik na paličke a dal sa nejaký lístok, niečo zelené a celé sa to podviazalo takým našuchoreným plastovým papierom. A toto ma teda nikdy nejak esteticky nenadchlo. Ak by ste radi seba alebo svojich blízkych obdarovali kvetmi, ktoré boli vypestované ekologicky a spôsobom šetrným k prírode, kúsok pod lesmi Bielých Karpát, nákup kvetov v prírodnom kvetinárstve je tou správnou voľbou. My pestujeme kvety ekologickým spôsobom, to znamená, že nepoužívame v žiadnom prípade pesticídy ani umelé hnojiva. Používame akurát také maceráty rastlinné, ktoré nám pomáhajú. Vyberáme druhy kvetov, ktorým sa darí v našom prostredí. Nepestujeme žiadnu exotiku, ktorej sa tu nedarí. Máme 2 skleníky, ktoré využívame vlastne na skorú jar. A dôležitá vec je biodiverzita, že pestujeme viac kvetov a v menších množstvách, že nepestujeme lány niečoho a ešte sa snažíme aj meniť miesta, kde sú tie kvety zasadené, aby sme si nekoledovali o nejaké choroby, pretože tam, kde by boli tie kvety každý rok, tak tam už sa to môže stať. Výhodou týchto našich kvetov je taká, že aj keď teda nemajú oni až takú výdrž oproti kvetom z dovozu, vieme podstatne skrátiť tú dobu doručenia k našim zákazníkom. Ani pestovateľom, hospodáriacim v ekologickom režime sa nevyhýbajú prirodzení škodcovia. Ako si s takýmito výzvami poradili v prírodnom kvetinárstve Černuška? Že napríklad nejaké vožky alebo aj tie plesne my nejak veľmi neriešime, pretože to je podľa nás len nejaká dočasná záležitosť, napríklad pri rúžiach, že dokedy tá rúža nerozkvitne, tam tie vožky možno sú, ale ako náhle rozkvitne, tie vožky tam už nie sú. To je taký princíp, že netrápime sa nad tým, čo sa nám nepodarí vypestovať, ale tešíme sa z toho, čo sa nám podarí vypestovať. To je také pravidlo, proste, ktoré v záhrade by malo platiť. Viaceré ďalšie prírodné záhrady, ekofarmy či bezobalové obchody nájdete na ekomape.sk. Ak poznáte ekofarmu, bezobalový obchod či iný podobný bod, ktorý na ekomape zatiaľ nie je, môžete ho do nej doplniť prostredníctvom jednoduchého formulára na tsk.sk/ekomapa.